Už len 18 dní chýba do ukončenia rozsiahlej rekonštrukcie najrušnejšej bratislavskej tepny, ulice Československej armády. A pohľad do harmonogramu prác 28. október iba potvrdzuje. Dnes sme zastihli pracovníkov 5 stavebných organizácií pri betonovaní vozovky, dokončovaní koľajového zvršku, kanalizácie, obrubníkov a verejného osvetlenia, ktoré sa realizuje mimo plánu rekonštrukcie. Prácou navyše je takisto aj tento 105-metrový úsek až po Kyjevské námestie, ktorý sa do plánu zaradil počas rekonštrukcie a vyžiadal si to jeho nevyhovujúci technický stav. Posledná etapa celkových prác začne zajtra a bude ňou montáž trakčného vedenia pre električky a trolejbusy.